Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu a síce pri recenzii na knižku Zakázaná láska od autorky Tabata Suzuma. Táto knižka ma úplne vcucla, úplne ma dostala, úplne ma rozmliaždila a úplne ma nechala plakať ešte pár dní potom. Tak si niečo o tejto knižke povedzme. Táto kniha je o rodine veľmi nefunkčnej. Ide o ženu, ktorá má 5 detí, preto hovorím o ženu, pretože v jej prípade sa nedá o matku hovoriť. Má 5 detí a najstarší chlapec a dievča majú medzi sebou len asi 13-mesačný vekový rozdiel, nie asi, ale určite. A vytvoria určitý tím spolu dokopy dvaja a starajú sa o ďalších troch mladších súrodencoch a snažia sa im dať ako takú rodinu, aby nejakú proste vôbec mali, pretože ich mama ako matka úplne zlyhala. O čo ide v tejto knižke, prečo sa to volá Zakázaná láska? Asi tak preto, že tento brat so sestrou si medzi sebou vytvoria nezdravý vzťah, ktorý by nemal byť. A už určite viete, o čom hovorím. A áno, myslíte si to správne, ide o incest. Avšak, nemyslím si, že ak vám poviem, o čo ide v tejto knižke, že je to nejaký spoiler. Proste nie je to tá hlavná myšlienka tejto knihy. A tak si myslím, ale takisto je to všade na internete, takže si myslím, že to nie je také strašné, ak to viete. Problém však som si všimla na internete, že mnoho ľudí si myslí, že táto kniha je o tom, ako proste prezentujú incest ako niečo dobré, že je to v poriadku. A ja si myslím, že to je úplný opak. Proste vôbec to s tým nemá nič spoločné. Podľa mňa sa autorka snažila proste vysvetliť, že ako nefunkčná rodina dokáže pokaziť tie deti a ako im dokáže zničiť celý život iba to, že majú nezodpovedných rodičov a že proste tá rodina nefunguje tak, ako by mala. A aké to je veľmi nebezpečné a aké hrozby to prináša pre tie deti, ktoré nemajú rodičov a ktorí nemajú ten vzor matky a otca, ktorý by mali mať. Ja som počula, že autorka je sama z množstva detí a že vraj tiež asi nemali nejakých najlepších rodičov, tak možno tam bola tá kniha akože inšpiráciou, ale musím vám povedať, že mala som prečítanú za 2 dni alebo za 3 maximálne, ale ráno som začala, večer som prestala čítať. A ja som dosť pomalý ako čitateľ, ale proste tá kniha bola tak úžasná, tak ľahko sa to čítalo. Mám pocit, že zase bola tá kniha trošičku, mohla byť aj kratšia, ale myslím si, že to, že bola dlhšia, vôbec nebolo na škodu, pretože ste si vytvorili to puto a ten vzťah k tým postavám. Táto kniha sa čítala tak výborne, tak jednoducho, tak ľahko a tak úžasne, že to bola krásna oddychovka a bol tam určitý zmysel, určitá správa, poslanie v tej knihe, ktoré určite stojí za to. A takisto chcem podotknúť, že túto knihu som našla v Martinuse v sekcii pre mládež a tu si myslím, že tá nazývala Dajago Milom, pretože myslím si, že táto kniha vôbec nie je pre mládež. Ak nemáte viac ako 15, možno aj 17 rokov, určite vám ju neodporúčam. Určite by ste mali ešte počkať, určite nie pre takých malých 12-13 ročných čitateľov. Takže určite na túto knižku ešte nepozerajte, počkajte, kým budete starší. A ak už ste starší a rozmýšľate, či si ju prečítať, neváhajte, choďte do toho. Ja som sama rozmýšľala, pretože nie som na také veľmi A vôbec som nemyslela, že dopadne to tak, ako to dopadlo, že ostanem v slzách ešte pár hodín po dočítaní. Vôbec som si nemyslela, že to takto dopadne a túto knihu by som určite išla čítať znovu, kebyže som ju ešte raz nemala prečítanú. Neviem, ako vám ju mám ešte viacej odporúčiť, takže choďte do toho. Dobre. A takisto už ju mám u seba hore pri mojich obľúbených knižočkách. Takže, OK. To bolo všetko k tejto recenzii. Dúfam, že sa vám páčila. Ak nie, tak prepáčte. Ak hej, tak dajte palec hore. Možno kliknite na odber, ak ešte neodoberáte. A ja sa s vami uvidím v ďalšom videu. Ahojte.